Takže, dobrý deň, vítam vás pri svojom prvom natáčaní. Volám sa Blérek a rozhodol som sa, že budem natáčať hru. Pre dneska je to Happy Wheels a možno niekedy inokedy budem natáčať aj Skyrim. Takže môžeme sa do toho pustiť. Takže, no vidíte, koľko ľudí to hrá. Možno práve pred chvíľou to niekto dal. A teraz sa na to vykašľame a dáme si podľa ratingu. Ideme na to. Tvoj servdut. Pozrieme sa, čo to je. Na to oca a ideme na to. To je zra celkom. Rýchlosť je kľúčom. Hopsa. Trošku mi to laguje. Ani až tak nie. Jejda. Nejak sa mi nedarí. Vôbec sa mi nedarí. Veď. Ajaj. Nie. Tyk. Kľúč je... Rýchlosť je kľúč. No. Ja som toho vytvoril už 3 také... To si robíš srandu. Kde? No to si robíš srandu. Ja sa ešte... hýbam. Dobre, tak už nie. A ešte raz. Level je zaujímavý. Čo sa načítava. No. Zmeškal som. Sice teraz doháňať. No ty vole. Rozsral som svojho syna. No už aj seba. Dobre, naposledy. Pretože tento level ma fakt nebaví. Have fun and remember. Speed is key. No tak. Super. Na prvom pruhu tam budem 10 hodín však. No, tak toto ma zaujíma. Znižil som si trochu kvalitu. Ale jak som to hral, tak sa mi vôbec tak nedrtili tie postavičky. No dobehol som to. Juhu. Vidíte, akého mám Tarzana. Ach. Dúfam, že už som pri konci za chvíľočku. Nechcem, aby ma to pekné. Ale je to pekné. Thanks for playing. Yahoo! A to na konci to bol len taký vtípek. A zvládol som to. Happy Wheel. Nápady Happy Wheels 3. Ideme na to. Počkajte na obrazovku. Tak to asi. Ako... Jak má byť toto zaujímavé? To je taký level, že ako tvoriť levely a takéto blbosti. Levely som už stvoril. Veď ma môžem aj ukázať. Môžem sa pochváliť úspešnosťou. Je skoro tak úspešný ako tento. Len má asi o 7000 menej týchto. Ale takto, pozrite sa. Keď si ho chcete zahrať, tak napíšte Impossible Ježiši. Dobre, tak rovno dajte autor name, pretože takto sa vám to nezvestí. Je to smiešná prezivka. Ale teraz sa už volám inak. Volám sa Blérek. A tu máte môj level. Ideme na to. Dal som si na ňo poga.
A teraz to na mate. Jump to the camel. Aby mi väčšina sveta rozumela. Takto som to zrovna prejsť nemal, ale tak ľahko som prešiel svoj level. Tak počkať. To bol ukážkový skok Poga. Bouja. Ideme na to, pozor. Taký ľahký. Ja keď som ho robil pri vytváraní, tak bol ťažký. Celkom. Toto je neúspešné. Toto je amatérsky level. No to asi môžem rovno dať tohto. Ja neprejdem svoj vlastný level. Tak mám obrovské srdíčko. Bije. Kaj som na to. Jejda, nie. To teraz len zdržiavam. Rating. Nie toto. Restart. A dáme. Dajme tomu takto. Pixelland. Ideme na to. What are you doing here? It's dangerous. Maybe. They're powerful. To som nestiel celkom prečítať. Nikdy. Skoro ma zabili tie kopy. To prečo? No aspoň sa dám zase ináčka. Prečo ma to tak ľahko rozbije? Vy keď ste sa prevrátili, tak ste sa takto ľahko rozbili. Stavím sa, že nie. Prečo sa tak... It's dangerous. No, uhni, detko. Die beasts. Bastards. Ježiš. Juhu. Teraz sa nám bude ten kopeček. A my môžeme ešte... Circle of that. Juhu. Jaký som ja Tarzan. Stop. Ešte, že som na tom bicykli. Hop. Matrix. Nie. Tak toto bolo tesné. Nie. A zničil som si svoj kryt. Nie. To má sa... To je ako domino. Udukol. To je zaujímavý level. Pixelland. To sa volá. Ak by ste si ho chceli zahrať. No. How far can... To nechcem... Je rope swank. Ja si zahrať nejaký rope thing. Juhu. Chyť sa tej gule. Bouja. Chyť sa toho. To je profi. Nie. To, jaké by to robil nejaký Agara Lapelta. Nie, rozkrokom. Always. Nie, baguje sa to. Robíte si zo mňa srandu. Nie. Restart. Naposledy. Možno, že si budem končiť. Prepáčte, že sú moje videá tak krátke, ale mám len demo verziu Bandicamo. Takže nemôžem natáčať dlho, len 10 minút. No, mal by som sa pomáhať a ukončiť to. Mám na to... Nie, nechytaj sa toho. Nie. No konečne. Hlavou! Au! Jovajs. Som trošku po kúskoch. A skoro nemám ruky. Držím sa. Jo! Čaute. Ako lepšie som mohol zakončiť toto video. Čaute.